hlavných úlohách v slovenskom znení Barbora Chlebcová, Peter Krajčovič, Milan Bahul, Zuzana Bačková, Miroslav Trnavský, Linda Zemánková, Tatiana Kulíšková, Lukáš Frlajs, Romana Orlická, Jakub Ružička, Monika Radvániová, René Jankovič, Alfred Acel, Michal Halon, Zuzana Kizeková, Jan Tréger, Bianka Bucková, a Ľudmila Manžárová. Dokunmayın asla benim hayalim, benim gençliğim, umudum düşlerim. Ben yaşarım günü dünden ziyade, kalbim virane, aşk fevkalade. Láska na druhý pokus. Čo si o sebe myslíš? Že kto si? Kto A ty si? si kto? Povedz, kto Ty mi si? povedz, kto si? Tak hovor! Prečo po sebe kričíte uprostred cesty? Čo sa deje, Starky? Kto si? To ty mi povedz, kto si. Počkať, my sme sa pýtali prvý. Kto si? Pýtaš sa? Veď ja ti ukážem, kto som. Kapitán Ševket, prosím ťa, nechaj ich. Nech sa aj Čo pozabíjajú. sa staráš? Pozri, veď my ani nevieme, čo sú zač. Podáme si radšej spolu Ty čaj. toho chlapa poznáš? Nie, A vieš, kto je ten druhý? nie, nepoznám ho. Tak prečo sa potom do toho staráš? Ale ja poznám teba, kapitán. Vieš, ste vonku na podmienku. Nechcem, aby ťa znovu zavreli do basy. Tak dobre, robte si všetci, čo chcete. Odchádzam preč. No tak počkaj. Kto vlastne si, ha? To ty mi povedz, kto vlastne si. Ja som sa pýtal prvý. Prišla som si po odpoveď na moju včerajšiu otázku. Tak hovorte, páni. Kto tak doriadil môjho Hajdara? Hajfer, čo to vravíš? Len počkaj, Hajdar. Ja som s nimi ešte neskončila. Tak hovorte! Kto Hajdara takto doriadil? Hovorte už konečne! Nikto nič nevie? Ha. No tak dobre, vy ste to chceli. Hajfer, čo to robíš? Pre teba to spravím, Hajdar môj. Tak už hovorte! Nechcite ma rozúriť ešte viac! Prevrtám vám všetkým tie vaše lebky! Zapnite! Vypnúť! Odpusť mi to, Hajdar.
Moji chlapi spravili to, čo nemali. Nevedel som o tom. Priznal si vinu a ospravedlnil si sa. Ja ti nejako neublížim. Ale už tu viac nemáš miesto, vieš? Preto si pozbieraj tých svojich hlúpych psov a buď opustíte mesto, alebo vás všetkých zničím. Máš na výber. Počúvajte ma. Tak niekto z vás tomuto podliakovi pomôže. Pošlem ho rovnou cestou do horúceho pekla. Pochopili ste? Pochopili sme to. Pochopili sme. Počúvajte ma. On odpúšťa, ale ja nie. Rozumeli ste? Rozumiem. Celkom jasne. Fajn. Meriem! Jadigar! Meriem! Jadigar, poďte sem! Čo je? Čo sa deje, Ševket? Prečo tak kričíš? Zbalte sa, odchádzame preč. Uj, a kam? Späť na dedinu, sťahujeme sa nazad. Ale Ševket, kam by sme išli, keď sú naše deti tu? Povedal som, že ideme do Rize, na dedinu. Vraciame sa nazad domov. Brat môj, ale prečo? Prečo? Už mám dosť toho, ako ma tu každý ľutuje. Zodvihnem ruku, Ševket nerob. Zodvihnem druhú, Ševket nerob. Takže už stačí. Ak nemôžem nikoho poslať dole až na samé dno, tak čo sa stane s drsným Ševketom, čo? Ak tu nechcete mať drsného Ševketa, tak potom ani ja tu nechcem ostať, poďme. Počkaj chvíľu, upokoj sa, Ševket. Zabudni, vravím, že ideme. Uj, chceš odísť, je tak? Tak je. Ale čo bude s deťmi? Čo bude s ich prácou? A čo škola? Čo tam budeme robiť? Jadigar! Už mám toho dosť, Meriem, ja už nevládzem. Stačí, prestaň už. Jadigar, upokoj sa, prosím ťa. Neprovokuj ho ešte viac. Pokoj. Pokoj. Tento chlap má niečo spoločné s pani Mukades. Som si istá. Ako si tým môžete byť istá? Ja som z týchto fotiek nič nepochopil. Čo to má byť? Ako spolu môžu niečo mať? Toto nie sú iba fotky, pán Ertan, ale dôkazy, ktoré ich môžu usvedčiť. Teda? Prečo sa pani Mukades stýka s upratovačom, ktorý robí v centre, kde boli urobené vaše testy DNA? Ako sa spoznali? O čom sa rozprávajú? Práve preto náš ďalší krok bude... Náš ďalší krok bude, že sa do toho nebudete pliesť. Pochopili ste ma, slečná Gozde? Ale... Už nejaké ale. Povedal som vám, že mám svoje plány. Vy len čakajte na moje pokyny. Čo spravíte, pán Ertan? Ak podniknete niečo protizákonné... Nie, nebojte sa. Nepustím sa do ničoho takého. Toho sa nemusíte Tak báť. čo teda spravíte? Len čakajte. Uvidia, čoho som schopný. Majte sa. Viete, celé dni ste vonku. A keď prídete, vezmete si Selima a zatvoríte sa do izby. Týždeň som vás nevidela. Do čoho ste sa to zasa zaplietli? Do ničoho, babička, do ničoho zlého. Naozaj to nie je nič zlé. No dobre, aspoň, že je to tak. Ale nerozumiem. Veď to nie je nejaký rozdiel, či ste tu, alebo doma. No vieš, babička, teraz sme tehotní. No a Zeynep sa doma nudí. Preto sme stále niekde vonku. Fatih má pravdu, pani Gulsum. Zeynep, vieš, naozaj ťa veľmi prosím, aby si mi už prestala hovoriť pani Gulsum. A oslovovala ma babička. Alebo iba Gulsum. Babička, ja som teraz tehotná a veľa vecí nedokážem robiť sama.
Preto sa Fatih o mňa tak stará. Vytiahne ma von, ideme sa prejsť, nič zlé. Tak ale na čo som tu ja? Prečo nejdeš za mnou? Aj my dve by sme sa vedeli predsa dobre zabaviť. Pustíme si hudbu, prečítame knihu, alebo si zaspievame. Pozrieme si albumy. Môžeme toho spraviť veľa. No, máš pravdu, drahá babička, ale teraz sme radi, že môžeme byť trochu sami len my dvaja. Ale som si istý, že čoskoro budeme opäť tráviť spolu viac času. Odpustíš nám to? Aby som vám odpustila, musíme spolu stráviť nejaký čas. Nemyslíte si, že vám to len tak ľahko prejde? Čo spravíme? Čo by si chcela? Prezrieme si albumy? Hurá! Pozri sa, aké sme krásne. To sme. Fehmi, poďme, prídeme neskoro. Dobre, idem. Ó, no dámy, aké ste krásne. Ako vyzeráme? No pekne, ale nechce sa mi tomu veriť. Roky mávame večere nášho klubu, ale nikdy sme nebrali so sebou naše ženy. Ako si to zariadila? No, Fehmi, bolo to veľmi jednoduché. Stačilo zo pár telefonátov a hop, ideme na večeru. Veru. Tu je ženská sila. Tulaj volala Gulaj, Gulaj Šenaj, Šenaj zavolala Jildize a bolo to. Celá táto ženská sila sa spojila na to, aby ste dali dokopy Mukader a Jasmiho, všakže. Nehnevaj sa, Fehmi, uvidíš, ako sa zabavíme. Ale Fehmi, no tak, potežme trošičku túto chuderku. Pre pána Jána. Poďme už, Fehmi. Poďme, švagríček, poďme. Tak poďme. O, Fehmi, myslíš, že pán Jasmi je už tu? Áno je. Ten otočený chrbtom. O, Mukader, tak ten tvoj je už tu. Pán Fehmi, váš stôl je už pripravený. Poďme. Čo to tu táraš? Nebudeš nám rozkazovať, kde máme sedieť. My veľmi dobre vieme, kde je náš stôl. Choď preč. Mukades, čo to tu robíš? Fehmi, prosím ťa, nezahrávaj sa s mojou budúcnosťou, prosím. Tá tvoja budúcnosť. Zdravím ťa, Jasmi. Pán Fehmi, ako sa máš? Zdravím. Fajn, a ty? A ja dobre. Už sme si mysleli, že si sa na nás nahneval, keď sme ťa tak dlho nevideli. Takže treba usporiadať poriadnu párty na to, aby si sa ukázal. Prečo by som sa mal hnevať, Jasmi? Ale Fehmi, to nás ani nemieníš zoznámiť s pánom Jasmim? Jasné. Moja žena Mukades, iste si ju pamätáš. Moja švagrina Mukader. Nestretli sme sa už niekde? Nebudeme sa snáď rozprávať takto postojačky. Ak máte miesto pri vašom stole, radi si k vám prisadneme. Navyše Fehmi ho určite nesmierne zaujíma, o čom ste sa na posledných stretnutiach rozprávali. Áno, sadnite si, prosím. Poď, Mukader, sadni si sem. Dobre. Do čoho ste ma to namočili? Fehmi, čo sa zase sťažuješ, prosím ťa? Pomáhaš vytvoriť rodinu a za to zasa pán pomôže tebe. Dúfam, že pán pomôže nám všetkým, ale neverím. Tak už si spomínam. Ste tá krásna dáma z poslednej verejnej aukcie. Máte naozaj fantastickú pamäť a ja som nevedela, či si na mňa spomeniete. Ako by som mohol zabudnúť? To bolo poprvý raz, čo som prehral na nejakej aukcii. Vynahradím vám to? Prepáčte. Neviem, či som si nesadla na miesto vašej pani manželky. Iste nie. Dnes neprišla? Nemyslel som to tak, ona totiž umrela. To mi je ľúto, odpustíte mi to. A čo vaše deti? Z 3 manželstiev mám spolu 7 detí. 7? Mukades má 7 detí. Ja sa nebudem naťahovať s toľkými deckami o dedičstvo. Ale Mukader, musíš byť trpezlivá. On má také množstvo domov a iných nehnuteľností, že jeden z nich sa ti určite ujde. Snáď nechceš do smrti spávať v hostovskej izbe. Ja naozaj neviem, Mukades. Čo sa nevieš?
Na tohto chlapa som minula 1 000 000 lír. Dotiahni to do konca. Aký milión, Mukades? To je jedno. Takže ako sa dnes máte? Hneď lepšie, keď som vás stretol. Aké milé. Prečo nikto nedvíha hračky, ktoré padnú na zem? Selim to dáva do úst a môže niečo chytiť. Potom sa budú všetci náramne čudovať. Tak, ešte zapnem toto. Tu. Pán Fatih, čo tu robíte? Gunaj, bola tá hračka na zemi? Ktorá hračka? Tá v práčke. Asi spadla, pane. Tak nech nepadá. Selim to dáva do úst a môže ochorieť. Vyperieme ju a hneď bude čistá. Dobre, už je v práčke, zapni to. Vieš to? Vysoká teplota. Chcem to mať riadne čisté, tak to už nemeň. Nebojte sa, aj tak toto perfektne vyčistí. Kam smeruje tá technika? Orhan, Strýko? odteraz je loď pod tvojim velením. Ja odchádzam. Odteraz si kapitánom lode ty. Strýko, ale ja na to ešte nie som pripravený. Musím sa veľa učiť, nemôžem byť kapitánom. A čo, ty nie si chlap? Všetko sa naučíš časom. Ja s tým už končím. A odchádzam naspäť do našej dediny. To myslíš vážne? Myslím to vážne. Prečo by som nemal? A nie len loď, ale aj mamu, sestru, aj mňa máš na starosti. Rozumel si mi? Dževad, Kamil, poďte sem. Poď. Sadni si sem. Zober si stoličku. Počúvajte ma. Odteraz je vašim kapitánom Orhan. Orhan? Ale čo ty? Čo bude teraz s tebou? Odchádzam na dôchodok, idem späť do Rize. Ako to? Nenechávajte nás tu, kam by ste chceli ísť? Čo by ste so mnou chceli? Všetko viete zariadiť aj sami, tak prestaňte. Váš nový kapitán je Orhan. A odteraz bude pre vás platiť to, čo povie on, je to jasné? No, rozumiem, ale čo vy? Prečo nás tu chcete nechať? Prečo nás opúšťate? Nechoďte. Odchádzam, lebo musím. Kapitán, neopúšťajte nás. Neopúšťam vás, len opúšťam svoju loď, rozumieš? Tak teda, majte sa tu dobré. Strýko! Strýko, počkaj! Tak to sme dopadli? Orhan je náš kapitán. On si ide nazad na vidiek a Orhan si bude vylihovať. To sa vôbec nehambíš, brat môj, ha? Vôbec sa nehambíš takto ohovárať nášho nového kapitána. Orhan je náš kapitán iba 2 minúty. To radšej z úctou spomínaj na nášho starého kapitána Ševketa. Jeho miesto ešte nevychladlo. Takže počúvajte. Chcem, aby ste išli naplno. Je vám to jasné? Jasné, sme pripravení, nie? Birol, láska, ty buď viac ako ostatní, áno? Neboj sa, miláčik, ja som pripravený. Čo vravíš? Pripravený? Nie, to predtým. To s tým miláčikom. Vraví miláčik. No, tak už teda poďme. Aby sme nemeškali. No, ale Orhan nám chýba. A kde je? Hneď príde, počkajme ho. Nie. Elifsu, čo to máš? To je... Čo je to? Kde si našla také šaty a topánky? Orhan! Hej,
Čo to máš na sebe? Čo to má byť? Rýchlo sa vyzleč, bež sa vyzliec. Odkiaľ máš tieto banky? Všetky moje kamarátky sa obliekajú takto. Prečo nemôžem aj ja? Pre pána Jána, čo to má byť? Nestačí, že som nervózna z môjho brata, Nerovnáva, ešte aj ty? počkaj s tým. Len sa upokoj, dobre? A ty? Sestrička, ja chápem, prečo sa chceš takto obliekať, ale na toto si ešte mladá. Ale všetky moje kamarátky už majú topánky na opätku. Všetky ich majú, tak prečo by som nemohla aj ja? Už ma nerozčuľuj, Elifsu. Ak tvoje kamarátky vyskočia z okna, tak ty poletíš za nimi? Počkaj, mamička, upokoj sa. Elifsu, pozri sa. Ty sa takto nemôžeš obliekať, lebo tvoje telo sa ešte len stále vyvíja. A pre tvoj vývoj takéto oblečenie vôbec nie je dobré. A chceš, aby si mala na vlasoch tie chumáče? Pozri, vyzerá to pekne, ale toto sa ti podľa mňa nehodí. A kedy sa mi to bude hodiť? Moja, budeš mať na to dosť času. Keď vyrastieš, dávam ti svoj sľub. Keď zmaturuješ, kúpim ti toľko šiat a topánok, koľko len budeš chcieť. Fakt. To naozaj? Áno. Takže sa nehneváš? Prečo by som sa hneval, Elifsu? S mamou chceme pre teba len to najlepšie. Je tak? Ale samozrejme, ani ja sa nehnevám. Choď sa prezliecť. Pokecáme si neskôr. Dobre. Dobre. Poď. Počula si, mama? Počula. Tak poďme. Uj, chudá nožička. Mami, He? porozprávajme sa. Čo sa stalo? Počkaj, len sa obujem. Ako som povedal, mami, novým kapitánom mám byť ja. Ale veď by si sa ním aj tak jedného dňa stal. No dobre, ale mne sa zdá, že je ešte skoro. Nie. Nie je skoro, Orhan. Ak by si mi to povedal pred 2 minútami, tak by som s tebou súhlasila. Ale keď si poradil so svojou sestrou, presvedčil si ma, dokázal si to, čo som nedokázala ja. Stal si sa oporou tejto rodiny, Orhan. Už si dospelý muž. A robíš mi veľkú radosť, Orhan. Vďaka, ale mne sa zdá, že je to ešte skoro, že ešte nie som pripravený. Nie, Orhan, nie je skoro. Ak by strýko zostal v base, kto by nám zarábal na živobytie? Asi máš pravdu, ale aj tak. Ak si myslíš, že na to nemáš, teda, že by si toto nezvládol, tak loď predáme, alebo ju prenajmeme. To nie, mami, ako by sme mohli? Naozaj nedovolím, aby sa loď predávala. Ak je ten správny čas, tak súhlasím. Vyzváňa ti telefón. Počúvam? Orhan, kde si? Všetci na teba čakáme. Prečo? Ideme predsa súťažiť. Miláčik, vyskytli sa malé problémy s loďou. Hneď to vybavím a prídem za vami, dobre? Orhan, radšej už chod za nimi. Nenechaj svoju manželku dlho čakať. Tak bež. Mami, a čo loď? Vykašli sa na loď a bež za manželkou. Vážne? Tak choď už, choď. Uj, Orhan, už je z teba dospelý chlap. Vítajte v pokračovaní našej súťaže. Takže ste pripravení? Pripravení! Pripravení! Ste pripravení? Pripravení! Ste pripravení? Pripravení! Tak počúvajte, aká bude prvá súťaž tohto kola. To, čo vidíte, je doska rovnováhy. Chlapi budú po nej chodiť a počas toho ženy z druhej skupiny sa ich budú všemožne snažiť zhodiť týmito pripravenými fidloptami. Je vám všetko jasné? Jasné. Všetkých zhodíme, babi. Hop, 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 pomaly šampión, pozor na pohyby. Ale Zlatko. Žiadne ale, Zlatko. Mám hneď odísť. Teraz vám zopakujem pravidlá. Chlapi, ktorí z dosky spadnú, sú z tohto kola vylúčení.
Zatiaľ je vám všetko jasné? Môžete pristúpiť k sebe a dohodnúť sa, kto kde bude stáť. Môžeme začať. Dobre, poďme na to. Zeynep, ty hádeš klamárske lopty. Čo sú klamárske lopty? Čo je to, Fatih? Hádeš loptu dopredu, do medzery, kde nikto nebude. Tým sa im celkom pomotá hlava a tak stratia rovnováhu. Aha, dobre. Dobrá taktika, Fatih. Ja by som mal hádzať lopty. Trafím im rovno do hlavy. Čuš. Fadik, Selin, Šazi. Vy budete hádzať celou silou do ich hlav, do nosov, do nôh alebo do chrbta. Skrátka všade, aby stratili rovnováhu a spadli. Dobre. Je to jasné? Dobre, je to jasné. Určite? Počúvajte ma a vy nás povzbudzujte, jasné? Ty sa neboj, láska. Bude nás počuť všade. Aj ty nás budeš povzbudzovať? Jasné, že budem. Občas zakričte aj anatolské tigre. Áno, jasné. Dobre, tak poďte. Poďme. Dievčatá, budete mať každá jednu loptu. A lopty, ktoré budete hádzať, vám budú chlapi nosiť nazad. Lopty nesmiete kotúľať ani hádzať cez hrazdu. Je vám všetko jasné, priatelia? Tak teda, prvý zo skupiny Bad Boys 35,5 môže začať. Do toho. Poďme na to. Prekvapte ho, háčte doľava aj doprava. Poďme. Zeynep, čo robíš? Háč. Dobre. Na rade je druhý súťažiaci z týmu zlých chlapcov. Môžeme? Môžeme. Už letí! Na rade je tretí z týmu Bad Boys. Poďme. Pripravme sa, babi? Tak to berieme. Veľmi dobrá rana. Nevadí. Posledný z týmu zlých chlapcov nech zaujme svoje miesto. Si pripravený? Poďme, babi, ja mu to hodím do nohy, dobre? Môžeme? Poďme. To je dobré. Všetci súťažiaci z 35,5 už teraz skončili. Rad je na anatolských tigroch. Kto pôjde prvý? Nech ideme. Pôjdem ja. Dobre, ale nie, ako prvý pôjde Orhan. Prečo? Veď ty predsa nevieš sledovať, preto pôjdeš ako prvý. No dovol, miláčik. Ako to môžeš povedať? Ona má pravdu. Najskôr pôjdeš ty, potom pôjde Birol a posledný pôjdem ja. Sme dohodnutí? Dohodnutí. Poďme. Tak. Poďme. Prvý súťažiaci, pristup. Do toho, poďme. Ideš. Takže môžeme začať? Orhan, ideš! Si pripravený? Tak poď na to. Orhan, poď. Dokážeš to? Takže sa pripravte. Príde druhý z týmu tigrov. Prosím, na miesto. Uvidíme sa na konci. Poďme na to. Môžeme? Môžeme. Miláčik, pozor! Dobre. Drž sa! Ide od sa! Dokážeš to, poď! Ideš! Ešte! Nesplatí! Ešte kúsok, Miláčik!
prichádza tretí súťažiaci od tigrov. Na štart. Môžeme? Áno. Nie, nezapískal som. Na štart. Opatrne, metre. Neurobil som to na schvál. Len sa smejte. To nič. Dobre, veď. To nevadí. No, nevadí. Bolo tam niečo, na čom si stratil rovnováhu, preto si spadol. Inak by sa to Áno, nestalo. Išiel si výborne. Kašli na to, si fibermete. Si dobrý. No? Dobre. Poď. Ani im sa veľmi nedarí, tak poď. Pozrite, z tohto môže byť tak na najvyš dedinské... Ako sa to vyjadrujete? Prečo sa rozčuluje? Hej, páni, nekazte nám tú slušnú morálku. Neštvite ma! Počúvajte ma. Dobre, počúvaj, daj tú ruku dole. Otrasné, budeme tešiť. Budeme sa tešiť posledný my. Kašlite na nich, len mi dajte znamenie. Posledný tiger na miesto. Láska, ukážim, ako sa to robí. Poď, Fatih! Pozrite sa na neho. Pripravený? Áno, som. Ide! Láska, vyber si tie ruky z vrecák. Mohol by si stratiť rovnováhu. Úspešný a uzatvoril toto kolo. Víťazmi tohto kola sú Anatolské tigre! Uvidíme sa pri ďalšom kole našej súťaže. Ukážim to! Naša hra Ukážim to pokračuje. Ďalšia súťaž je Hracie pole. V tejto časti majú súťažiaci za úlohu pozbierať všetky vlajky v hracom poli a víťazom bude to družstvo, ktorému nebude chýbať žiadna vlajka. V skupinách budú menšie zmeny, lebo v oboch družstvách sa zranili pretekári a namiesto nich súťažia ich polovičky. Ak ste pripravení, hra sa môže začať. Pozbierajte si svoje vlajočky a doneste mi ich sem. Zbierajte a poďme na to. Pozor, Fatih, daj si pozor, láska. Presne. Tak, výborne. A pomaly. Pomaly, pomaly. Výborne, Fatih. Hlavne sa pevne drž, prosím ťa.
Súťažiaci od tigrov dokončil svoju dráhu. Super, Viro! Zastava! Pozrite, aký je ten môj charizmatický, je úžasný. Prechádza do poslednej časti. Zmizol. Aha, tu je Mete. Láska, kde si bol? Si v poriadku? Kde si bol? Takže tretí súťažiaci od tigrov nedokončil dráhu. A tak ho žiaľ musíme vylúčiť. Ale... Ideš dobre, Selin, len pomaly, dávaj si pozor! Selin, vystri nohy! Poďme! Blázniví súťažiaci, wow! Aj druhý už ide! Pozor! Je tu! Pre vyhlásenie výsledkov druhého kola sem teraz pozývam anatolských tigrov. Prosím. Vyhlasujem víťaza kola. Tigre, jedného ste obetovali. Súťaž dokončili len 3 z vás. Jeden z tigrov je zrejmé mačka. Bad Boys 35,5. Všetci z vás úspešne dokončili trasu. Takže ste sa stali víťazmi tohto kola. Gratulujem. A teraz, priatelia, čo sa zvykne robiť? Obe družstvá sú na tom rovnako. Čo teraz? Aby sme zistili, kto bude šampión, ideme do posledného kola. Byť na vašom mieste, tak si to nenechám ujsť.
Vítajte v ďalšom kole, po ktorom bude jasný víťaz našej súťaže Ukáž im to! V modrom rohu je nebezpečná mačka od anatolských tigrov Fibermete! V červenom rohu bude bojovať za tým Bad Boys zabijak Herkules Kerem! Neboj sa, to dáš. Musíš... Ideš. Tak pozor, poznáte naše pravidlá. Bojujte čisto. Tak a teraz box! Pobehuj, stále choď dookola. Hlavne sa kryj. Nestoj v tom rohu, nestoj v rohu! Nevadí, Mete. Nevadí, občas sa, dobre. Môžeme na Herkulové strá, neboj sa. Neboj sa, zvládneš to. No tak, vráť sa. Si v poriadku? Choď dnu. Dobre, Mete. Vedieš si dobre, len Bojujte! Nesmieš to vzdať. Nevzdávaj sa. Nie, žiadne Bojuj, Mete. Poďme. Prestaň. Nezabudni sa chrániť, Mete, jasné? Mete, zdvihni ruky, chráň sa. To je ono! Výborne, Mete. Toto je tvoja pomsta za predošlú hru. Použij nohy. Používaj aj nohy. Mete. Zobuď sa, no tak, zobuď sa! 2, 3, 4, Mete. 5, Postav sa. 6, Vstávaj, Mete. 7, Vstávaj. 8, Mete, končí. 9, Ukáž im to. Nevzdávaj sa. Výborne. Ukáž im to. Daj mu do nosa. Poriadne. Vrazbu! Daj mu, Mete! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, knockout! Gratulujem, šampión! Láska. Čo ste mi to spravili? Čo si mu spravil? Ja som mu nič nespravil. Si náš hrdina. Vyhrali sme, Mete. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Magic Voice. Karışmayın bana, benim hayatım, benim kararım, sonucuna razıyım.
bizden ziyade. Kalbim virane, aşk fevkalade. Dokunmayın asla, benim hayalim, benim gençliğim, umudum, düşlerim. Ben yaşarım günü dünden ziyade. Kalbim virane, aşk